Takže by som vlastne sa tak vyjadrila tak tomu svoju vlastne formuláciu tohto názvu, pretože som práve sformulovala takéto znenie. Myslím, že umelecké diela, umelecké prejavy a artefakty sú vlastne v súčasnosti hodnotené nielen ako úzkou skupinou profesionálnych kritikov, ale do toho procesu hodnotenia sa zapája aj tá širšia verejnosť. Môžeme sa stretnúť v súčasnosti s rôznymi teda formátmi alebo žánrami, či sú nejaké blogy alebo vlogy, sú to nejaké komentáre čitateľského obdobia, teda budem ťažiskovo vlastne hovoriť teraz o literatúre. Stále tam má vlastne akoby tú pevnú pozíciu vlastne recenzia, ale teda je to teda tak, že sa vlastne množí veľa interpretačných súdov a táto poreta vlastne napokon je celkom ako legitímna, ale to hovorí o knihách teda samozrejme je dobre, keď sa hovorí o knihách, vlastne otázka je, že teda aké miesto vlastne má žiadne vôbec interpretácie, kde sa uplatňuje vlastne, či je schopný vysokého a kultivovaného interpretačného výkonu každý. Tá moja vlastne otázka v podstate sebe implicitne zahrnuje ten predpoklad, že myslím si, že nie, že vlastne, keď hovorím o tej interpretačnej kultúre recipienta, tak myslím si, že predchádza vlastne tomu istý kultivačný proces, že vlastne je tu nejaký proces zjemňovania našeho vnímania, naše myslenie, naše procesy kognitívne sa neustále obrusujú, to neustále ako opakovanou recepciou, jazykovú sa kultujeme a tak ďalej. Takže myslím si, že ten interpretačný ako výkon toho kritika, alebo teda recipienta, nie je takou úplnou samozrejmosťou. Mojím východiskom v uvažovaní o interpretácii, ktorú som ako poňala ako takú ťažiskovú, je vlastne štúdia nášho domáceho, už teda nežijúceho profesora literárneho vedca Františka Mika, ktorý teda je reprezentantom našej nitrianskej receptnej estetiky, nitrianskej školy. Vychádzal som z jeho štúdie Úloha interpretácie v recepcii diela, ktorá si teda, je to taký starší text, vidíte, že vlastne z roku 89. Je to ale teda štúdia, ktorej sa veľmi ako rada vraciame, je veľmi, veľmi inšpiratívna. Takže by som teda z časti teda ju trochu aj teda vám predstavila. Čiže vo svojom príspevku chcem teda hovoriť o umeleckých, práve tých umeleckých dielach, ktoré vykazujú kvality nejednoznačného alebo viacznačného, významovo nejasného alebo zahmleného. Ďalej môžeme pokračovať tom ako vymenovaní. Hovoríme o dielach, ktoré sú, možno majú zamlčované výpovede, alebo je tam čosi nedopovedané, je tam čosi otvorené. Teda vlastne zaujímavá nás taká komunikačná situácia, v ktorej recipient k porozumeniu takto komponovaného diela musí vynaložiť nemalé interpretačné úsilie. A hoci samozrejme si uvedomím, že vlastne tá interpretácia, ona je súčasťou recepcie, každej recepcie, ale vieme, že vlastne sú tu teda diela, ktoré sa viacej spierajú alebo menej spierajú našemu pochopeniu a teda je potrebné vynaložiť väčšie alebo menšie interpretačné úsilie. Úplne samozrejme tu narábam vlastne so spojeniami, ako je interpretačné úsilie alebo interpretačná kultúra, ale teda najprv treba zadefinovať pojem interpretácie. A tu si práve pomôžem práve do štúdiou profesora Miku. Tak celkom základne profesor Miko uvažuje takto. Interpretácia je vlastne osobitná činnosť, ktorá je potrebná na pochopenie ťažko prístupných textov, teda pôvodne sakrálnych, právnych, historických, filozofických. A teda jej potrebu si uvedomujeme napríklad povedzme tej súčasnej postmodernej literatúre, ale v podstate nemusíme byť v súčasnosti, môžeme ísť na začiatok 20. storočia a tam je vlastne dobrým nástrojom pri pochopení modernistickej prózy, poézie, modernistickej literatúry. Ďalšia taká ako myšlienka. Čo je skryté, je ťažké prístupné. V procese recepcie sa vždy usilujeme odkryť hĺbkovú informáciu, ktorá sa bráni našej manipulácii. Vyžaduje teda takú osobitnú vnútornú aktivitu recipienta alebo interpretátora. Ďalej, František Miko hovorí, že interpretácia sa uplatňuje, citujem, ako vyhľadávajúci a orientujúci faktor. Nechce z diela nič vylúčiť, nič v ňom zmeniť, sploštiť, chce len vrhnúť kus svetla na to, čo je tu cieľom, na fenomén, zmyslu diela. František Miko tu vlastne použil metaforu svetla, zase na inom mieste tiež vlastne hovorí, že keď interpretujeme, snažíme sa veci akoby pomenovať. Ale zase upozorňuje, že keď pracujeme povedzme aj s poéziou a s poéziou, s básnickými textami, tak zase tam nemôžeme akoby vrhnúť svetlo reflektora. Nemôžeme, ešte raz, lepšie to poviem, nemôžno vrhnúť svetlo reflektora tam, kde chce byť šero.
Čiže zase, že do istej miery chceme vlastne pomenúvať, ale zase nemôžeme to tak celkom, to menej sa samozrejme spíra, pretože je mnohoznačné, pretože každý interpretačný súd cítime, je jeden z mnohých, nie je jediný pravdivý, povedzme. Idem ďalej. František Mikov ďalej hovorí, že interpretácia je neoddeliteľnou súčasťou recepcie, ešte inak poviem to, recepcia sa vlastne dovršuje práve v tej našej interpretácii. V tejto vlastne štúdii František Miko ešte tam vlastne akoby hovorí o takých dvoch úrovniach. Tá prvá vlastne akoby úroveň fáz našho vnímania umeleckého diela je veľmi intuitívna. Vlastne tam už akoby prechádzajú aj také interpretačné úkony, ktoré sú ale také akoby sotva ako vnímateľné, badateľné, ešte ako keby sú veľmi zautomatizované. Až neskôr, keď sa snažíme aj vyniesť nejaký verbálny súd, tak vtedy vlastne akoby už sa dá vidieť aj ten interpretačný úkon akoby lepšie. Už vlastne akoby prechádzame z tej intuitívnej do tej verbálnej, reflexívnej roviny, kde sa viac zviditeľne je to naše interpretačné postoj. Idem ďalej, tu je vlastne ešte jedna myšlienka, ktorú by som rada tak zdôraznila. František Mikl uvažuje o interpretácii ako o špecifickej ľudskej činnosti. Hovorí, že vlastne je to v podstate taký úkon, ktorý bežne uplatňujeme v našich bežných životoch. Ak sa teraz nám čo si zdá neprehľadné alebo nezrejme, čo si sa spiera našemu pochopeniu, prijatiu, tak chceme tomu ako porozumieť. Hovorím, že fenomén interpretácie je hlboko vrastený do povahy človeka a je prítomný v každom tvorivom akte človeka voči svetu. Potom tam vlastne bola ešte jedna taká myšlienka, že áno, že v tej pragmatickej sfére literárnej kritiky a literárnej výchovy plní potom interpretácia funkciu sprístupňovania literárnych textov recepčnému publiku. Ja sa vlastne venujem aj vyučovaniu umenia, takže zase áno, že hej, tá interpretácia v tej školskej praxi má úplne celkom ako inú situáciu medzi študenta, ktorý je príjemcom diela a samotné dielo vstupuje pedagóg. Teraz otázka je, ako má do toho vstupovať. Musí to byť ohľaduplné, musí dať, alebo dáva. Hej, očakáva sa, že dá nejaký recepčný návod tým študentom, ale zároveň ich ponechá slobodnými, aby teraz si sami ako utvárali tie interpretačné súdy, ale sa musí strážiť pod interpretáciou a nad interpretáciou, takže je to veľmi ako špecifická situácia. Zase je to trochu iné, má inú podobu interpretácia tej školskej praxi, ale teda to teraz nebudem, možno potom v diskusii. Nebudem to teda ďalej rozvíjať. Teraz išla by som na ďalší teda bod. Prepáčte, ak mi trošku vyjadrovať sa, tu budem skúsiť praktiky prehádzové. Takže ideme ďalej. Takže vlastne som sformulovala v tom svojom názve teda spojenie interpretačná kultúra. Chápem teda vlastne ako výslednicu interpretačného úsilia, ktoré vždy musíme vlastne vynakladať, keď pristupujeme k umeleckému dielu. Vlastne s týmto odhodlaním, ako vyvinúť úsilie, vlastne pristupujeme ku každému umeleckému dielu, chceme sa usilovať, porozumieť. Ďalej, výslednica je to interpretačných zručností. Ja som vlastne nepatrala, neviem to podporiť nejakými ďalšími teoretickými textami. Myslím si, že toto spojenie sa bude viacej objavovať v nejakých textoch, ktoré budú zamerané práve ako didakticky, alebo teda budú zamerané na umeleckú výchovu interpretačné zručnosti. Ale myslím si, že nemožno ako tieto váhy vypojiť vlastne aj z takéto línie ako vedeckého uvažovania o recepcii a interpretácii. A ešte tu máme interpretačnú skúsenosť. Myslím si, že vlastne že tým, že sa stále stretávame so škálou textov, umeleckých diel, ktoré sú osobité, žánrovo, sú vlastne vždy iné, keď sa vlastne stále konfrontujeme s tou inakosťou, tak to práve vlastne utvára tú našu interpretačnú skúsenosť. Pretože tieto tri akoby spojenia sa pre mňa akoby zlievajú do tej interpretačnej kultúry a samozrejme interpretačný výkon, ktorý bude pre mňa aj takýto vysoko kultivovaný, tak nemôžeme z toho vypojiť vlastne aj u toho kritika dobrú orientovanosť, dobre zvládnutie teórie literatúry, teórie umenia. Takže ja som teda takto, že v úvode som sa tak chcela teda ako pozrieť na tú metódu interpretácie a vlastne ďalej by som chcela teda hovoriť alebo pokračovať o tej úvahe o interpretácii už vlastne na konkrétnej aplikácii na texte alebo teda na jednej zbierke slovenskej prozaičky Veroniky Šikulovej. Budem pracovať, alebo pracovala som s knižkou Diera do svetra. Asi by som nechala aj tak pokojne, tak si pokojovať. Takže
asi by bolo vhodné teda kratučko teda povedať, že to je vlastne Veronika Šekulová. V podstate Jan Litvák povedal, že je to akoby v jednej recenzii ľahko škandalozná spisovateľka. Otázka je vlastne, že teda ako v čom pramení tá škandalóznosť, kde sú vlastne pramene tohto výroku. Ešte vlastne ale predtým, ako vlastne poviem o tej škandalóznosti, tej konkrétnej zbierke, predsa len som trochu preskočila, takže sa vrátim, aby som vám tak poeticky zadefinovala, že kto je Veronika Šekulová vlastne ako píše. Ja vlastne pracujem teda s knižným projektom, ktorý je literárnym výtvarným konceptom. To slovo je veľmi tesno prepojené s ilustráciou Martiny Matlovičovej, ktorá v podstate je súčasnou ilustrátorkou a vlastne môžeme ju vidieť aj v knižných projektoch, ktoré sú zamerané práve pre deti. Ale tu myslím, že je úplne ako zladená s tou autorskou poetikou Veroniky Šekulovej. Došlo tu veľmi dobrému porozumeniu tých autorských postupov a tej autorskej poetiky. Čiže aj ten výtvarný prejav je taký expresívny. Je tam tá živelnosť, ktorú vlastne cítime aj v tej textovej podobe. Je tam tá fragmentárnosť, v podstate používa princíp koláža. Ten veľmi, veľmi zodpovedá, ako rešponduje vlastne s tým, ako je toto dielo napísané. Ako rozumieť nejednoznačnosti v texte Veroniky Šekulovej? Interpretáciu vlastne, ako som už povedala, ako som ukázala na Františka Miku, interpretáciu oceňujeme ako nástroj tam, kde tá štruktúra textu vykazuje nejaké príznaky zvláštnosti, nejakým spôsobom sa teda spiera nášmu porozumeniu. Vlastne, hej, práve tu vlastne ide o tie texty, ktoré sú témou, jazykom alebo prosto neviem, kompozíciou nekonvenčné, niekedy možno antiliterátske. Možno mám dočinenia s nejakým autorským experimentom, že to sú, alebo si to vlastne vyžaduje naše intertextuálne čítanie, čiže už tam musíme ako preukázať vlastne orientáciu vo viacerých teda diela. Miko hovorí, že treba uchopiť jadrovú nitku problému, chápať tú autorovú hru, ten princíp tvorby. V opačnom prípade, ak túto jadrovú nitku problému neuchopíme, tak teda k recepcii nejako nedôjde, nerozvinie sa, zmarí sa, možno odložíme knihu a vlastne nečítame. Takže to je taká celkom šikovná myšlienka, hej, zotrvať, byť s tým dielom, pobudnúť v ňom. Tak, ideme ďalej. Literárny jazyk Veroniky Šekulovej. Teda keď vlastne Jan Litvák, ktorý je vlastne tiež básnik slovenský, aj teda priateľ Veroniky Šekulovej, písal recenziu a teda použil tam toto spojenie, že Šekulová je ľahko škandalozná spisovateľka, tak teda tú škandalóznosť by sme mohli v podstate zachytiť v tej lexikálnej rovine, v tom lexikálnom výrazive, ktoré používa. Inak, aby zase nedošlo nejakému nepochopeniu, Veronika Šekulová je to vlastne typ autorky, ktorá veľmi poetizuje, tie texty sú veľmi poetické, ale často vlastne ich akoby nečakane narušuje takou drsnejšou, niekedy možno až vulgárnou lexikou, čo teda spôsobí v tom čítaní isté napätie. Ale v podstate nie je za tým nejaký efekt, skôr tým ako čítam, iné akoby tak odkryté život taký, aký je, nebude ho poetizovať, nebude ho prikrášľovať, bude sa dívať trochu inak, možno aj poetizujúco, ale nebude vlastne hovoriť nejaký rúžových farbách. Ja osobne, ak som teda vlastne tu aj povedal takéto svoje recepčné stanovisko, pre mňa je čítanie Veroniky Šekulovej jej textov v podstate slásťou. Je to nesmierne ako zaujímavý spôsob práce s jazykom. Niekedy sa vlastne pripodobňuje aj k poetike nášho iného prozaika Dušana Dušeka. Ale stále sa potom vlastne hovorí, ale je stále, je proste osobitá, je to Šekulová. Hoď si možno nájsť ako takéto prepojenia poetologické vlastne s inými autormi, povedzme s tým Dušekom. To, čo vlastne ona píše, alebo o čom píše, to je vlastne poetika každodennosti. Príklad. Sedíme za kuchynským stolom, a lampa nám kúká do taniera. Tematizuje obyčajnosť života. Návratne vlastne lokalizuje svoje prózy do modry. Vplýta do nich neustále autobiografické motívy. Spomína svoju mamu, alebo teda otca, ktorý tiež poznáte ako prozaika Vincenta Šekulovú. Do jazyka vpúšťa často modranské nárečie. Štylisticky príznakové kúká, alebo povie fertuška, nie zástera, povie fertuška. A tieto vlastne kreuje ten jazyk, hľadá novotvary. Čiže výsledkom je v podstate veľmi taký hudný, veľmi živý jazykový text. Alebo takto ešte ja to poviem, výsledkom toho je jazykového neustáleho blúsania, obrusovania. Za ním cítime, že autorka cíti a preciťuje jazyk. A to tam naozaj, to je tam veľmi ako tak recepčne silné.
Takže myslím si, že kto je schopný akoby zachytiť tú jadrovú nitku problému, tak v takomto vlastne, takto komponovanom ako texte, myslím si, že musí byť ako diskurzným čitateľom. Pretože je veľmi ten ako text detailný, hej, že... Teraz trošku zamotala, takže idem ďalej, lebo tu mám poznávky svoje a trošku zbližujem aj orientovať. Idem ďalej. Šikula povie, potešenie je prístupné iba tomu, kto ho ocení. Dobre. Takže poznámky k tomu čítaniu Diery do svetra. Tuto vlastne by som aspoň takých pár ukážok vlastne ukázala, aby ste vlastne ako by videli, o čom hovorím, akom teda to vyvážení toho konceptu výtvarného, výtvarnej a slovesnej zložky. To asi, neviem, necháme si tu. Takže to, čo tam v tom texte zachytávame, je očarujúca realita modranskej záhrady. Je to mozaika situácií, takých bežných, ako je povedzme nalievanie vody vtáčkom alebo varenie fazolovej polievky. Motivická skladba domova, domu, záhrady, kvetov a stromov, otca, mami, modranského vínka, Boha a modlitby v veľmi ako citlivej, civilnej polohe. Ak sa mám vlastne vyjadriť tým autorským postupom, ktoré môžu byť teda do istej miery ako metúce, interpretačne ako problematické, ten názov Diera do svetra zodpovedá toriemu princípu, ktorý autorka vlastne uplatňuje v celej zbierke. Veľkoleposť Diery do sveta je ironicky prepísaná na Dieru do svetra. To hravé poetické a častokrát vlastne sú tam miesta, ktoré sú aj veľmi provokatívne. Len ako tak pár skoro toto. Vedľa textu pýta sa kňaz, kde teda je to ako čisto také poetické stíšené, kde sa tematizuje prežehnávanie chleba. Vedľa neho je text, ktorý sa volá Anasoft Litera a začína týmito slovami. Velice soft a velice anál a velice málo litera. Ako neviem presne, ktorý ročník vlastne Anasoft Litera mal na mysli, ale teda vlastne vidíme tam, že také akoby veľmi poetizujúce a zároveň ako veľmi provokatívne gesto. Možno by som mala vlastne povedať, že ako na to reagovala kritika. Mila Haugová, slovenská poetka, na margo tejto zbierky povedala teda, že ocenila ju ako z jazykového hľadiska, je výborná, ale tí vulgarizmy tam nesmierne prekážali. Pre mňa, nečítala by som to takto kriticky, niekedy práve ten vulgarizmus použije s veľkým ako humorom, s nadsázkou, ako by tam osobne až takto neprekáža. Samozrejme, sú tam tie vážne, stíšené, poetické podoby a je v podstate ten celok je ako veľmi rozmanitý a tá váha tých ďalších textov v podstate tie občasné ako vulgarizmy akoby zastiera. Takže už vlastne viacej s textom, ktoré nebudem robiť, lebo nie je čas, pointa môjho vystúpenia, ako je Veroniky Šikulovej, alebo respektíve skôr tak tie interpretácie, lebo už naozaj tam asi mám 3 minúty. Namargo teda interpretácie. Myslím si, že interpretácia nie je samozrejmá, nie je elementárna, ani nejako efemérna, ako sa môže často ako javiť. Nie je teda elementárne, ako sa môže zvonku javiť teda z širšej verejnosti. Myslím si, že sú rozdiely, iste sú rozdiely v interpretačných výkonoch, ako sú rozdiely vlastne v úrovni vnímania, alebo to je vlastne o týchto odlišných úrovniach predsa vypovedajú aj typologické ako členia čitateľov, že teda je tu nejaký laický, naivný a diskurzný čitateľ. Samozrejme nevylučujem, že dobrú interpretáciu veľmi sviežu alebo presnú môže vlastne vytvoriť aj čitateľ, ktorý nie je poučený metatextmi a teóriou literatúry a tak ďalej. No a vlastne v čom teda vidím ten zmysel alebo teda úlohu v zástoj umeleckej kritiky? Všetky tie interpretačné súdy, príspevky smerom k autorovi vytvárajú, doplňajú, rozvíjajú autorský obraz. To je veľmi dôležité podstatné. Smerom k čitateľovi vytvárajú, rozširujú čitateľské povedomie a teda smerom ku kultúre alebo k spoločnosti. Myslím, že tá umelecká kritika a tieto interpretačné výkony, vysoké interpretačné výkony, majú teda jednak sprístupňovať tie umelecké výpovede, ktoré teda sú komplikované, pomáhajú orientovať sa iným čitateľom teda v mnohosti na produkcii, ktoré sme svedkami v súčasnosti. A potom je tá dôležitá vlastne funkcia rozlišovať to, čo je vlastne pozorovodné od priemerného. No, tým by som vlastne skončila svoje vystúpenie a ešte som povedala, že sa ospravedlňujem, že som tak veľmi hnala, že som čas sa trochu
zamotávala a dúfam, že z toho bola viditeľná nejaká línia. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.